Píše sa rok 1935. Nad Európou vojny, čierne mračná. Ľahostajný bol k tomu svet. Na obzore pohroma strašná. A zrazu niekde uprostred krajinka, slovenská, neveliká, malá. Nádherná je ako kvet. O okolie moc sa nestará. Tam z rádia tóny ťahá veselý a z chyží sa ľudové piesne ozývajú. Ľudia slušní, dobrí, nesmelí, ťažký život pod Tatrami majú. O čom však tento kúsok hráme? Čo uvidí tie diváci drahí? Len príbeh o pánovi a dáme, ba aj o železničiarovi z dráhy. I o nadriadenom, čo je ani pes, čo moc chce po človeku robotnom. Bo i vtedy, rovnako ako dnes, železnica žije svojím životom. Dosť bolo rečí na úvod. Krátky príbeh pozrite si. Možno zočíte krv, či pot, možno smiech, možno aj slzy. Trasa Ružomberok, Liptovský Mikuláš, stanica Vlašky. No kde len trčí ten somár? Veď už je 3/4/8 a 8 je tu krajský raca. No veď počkaj, veď ja ti toho platím. No ty nebudeš mať prémie. Neboj sa. No, dobre, že ste prišli, no kde ste toľko? Prepáč, oneskoril som sa trochu, no ale najprv mi dovol, aby som sa zoznámil s mojou snúbenicou Irčou. Výhybkár Alfred Tokáň, trasa Ružomberok, Liptovský Mikuláš, stanica Vlašky. Alfred, si v poriadku? Slečka, nech sa páči, nech sa páči. No, kráčo, drahý Richard, ja som ťa zavolal v najväčšej úzkosti môjho života. Počuj, priateľ, vieš, ja ti pomôžem, okrem peňazí vo všetkom. Výborne, to som na správnej adrese. Lebo ja dáko peňazí nemám, ani nepotrebujem, ale tu ide o viac ako o peniazy. Povedz, čo ti tak ťaží na srdci? Môj predstavený radca Krk z Bratislavy je taký divný človek a on žiada po nás, po výhybkároch, aby každý z nás bol ženatý, lebo on je toho názoru, že len ženatý železničiar si svedomito plní svoje povinnosti. No a ja, jednak, aby som dostal nejaké peniaze na ženu a na potenciálne deti, som mu predstieral, že som ženatý. Priateľu môj drahý, ale toto je trestuhodné. Co to prečo? Naopak, ja si myslím, že to je veľmi roztomilé. Naopak, slečná, málo roztomilé. Lebo radca Krk mi tu nám poslal telegraf. Čítaj. Ale veď to je ako ten kury zaháňa, že vás sedieť sa to vypíše. Lukáse, keď ideš mešať tie farby, tak si Jana Olio zavolaj. Počúvaj, tu sa píše, že radca Krka mi píše, že prídem vás navštíviť, aby som spoznal vašu ženu. Jaj, priateľu, tak to je ľahká vec. Ty chceš odo mňa, aby som sa napokyn preoženil. No. To pravda nebude problém. Irča, keď ty máš sestru, tak ťa oženíme do 2 týždňov svadba. Ako to? Richard, je to veľký problém, lebo 2 týždňa čakať nebude. Ani nemôžem, lebo radca Krk z Bratislavy je o 10 minút. O 10 minút. A prosím ťa, keby si mi požičal aspoň na tú chvíľu, kým ten radca príde, tvoju snúbenicu, že by som ju vydával za svoju ženu. Aj pozri sa, aj nové šaty modré pekné som nekúpil. Zbláznil si sa? No ale veď... Počúvaj ma teraz dobre. Fajka, britva a žena sa nemá požičiavať. Veď ale je to kde len na... Fajka, britva a žena sa nemá požičiavať. Prosím ťa, Richard, prosím ťa, len tú chvíľu to sprav pre mňa, lebo naozaj, radca je tu každú chvíľu. Ja som pripravená pre našu ženu hneď teraz. Povedal som nie, tak nie. Fajka, britva a žena sa nemá požičiavať. Ale drahý Richard, ešte nie som tvoja žena, nemáš mi čo rozkazovať.
Ale Jirča... No a radšej, keby ste mi povedali, že čo mám akože robiť? Zblázila si sa! Súhlasíme teda všetci, takže večeru mám už pripravenú. No a jednoducho pohostíme ho, keď príde, a už potom, keď sa dá večeria, tak ho znova, čo ja viem, kopneme do riti a môže sa vrátať. Jirča, posledný krát ťa vyzývam. Ale už moc, Richard, moc. Je tu len na chvíľu. No a keď sa ti nepáči, môžem ti dať prst. Ale dojď, Jirča! Nech sa páči, pán Raca, nech sa páči. Dobrý deň, vítajte v mojom príbehu. Predstavíme moju manželku Irenku. Pán Raca, tuto je moja žena. Troška si predstavíme. Nie, toto je moja žena, tuto. Krajinský radca Metoda, pôsobnosť na celú slovenskú zem. Celú. No veď, ale táto je zo všetkých najkrajšia. Ja som... To boli svedkovia Jehovovi, prišli nám ponuka stráži. Nechceme, nepotrebujeme, nemáme. Záleží sa dostaviť, neskôr alebo vôbec. Viete, takto chodia 2 razy do dňa. Viete, čo to je? No, aspoň, že ste ich vyhodili. No, ale musím vám povedať, že vaša pani je skutočne rozkošná. Ale nie. Nepoznal som ešte roztomilú ženičku. Až na tú moju. No a vaša pani ako? Držia sa? Zdravá je? Má také dioptrie minimálne ako vy? Zdravá je zdravá. Možno až príliš. Milí priateľi, ja som tu nielen preto, aby som vám pochválil zákonitu, ale aj odovzdal vám povyšovací dekret. Teraz sa z vás stáva výpravca. Výpravca! No pán Raca! Joj, ďakujem. Dobre, nekúkaj nám. Dobre. Netreba mňa. Ste vzorný výjebka a vaše rodinné šťastie na mňa urobilo tiež veľký dojem. Ale vy ste taký láskavý, pán krajinský radca. Veď len pravdu hovorím. Teraz prosím dovolte, by som si niekde sadol a striasol do seba. Veď viete, Cestovný práv, rozumieme, tie pardovny sa zakrášenie, hej. Cestovalo sa vám dobre, či v reštauráčnom celý čas? Dobre, len jednu by som mal od vás potrebu. Potrebu. No, mám potrebu ísť na potrebu. Dobre, pán Raca, poďte tuto, hej, máme tuto, nie, pán Raca, tam je, že bajza, keď to že sladí, tuto poďte a dodáva od kuchyne doprava a ľavo. Pozor, je tam stôl! Slečka, a neprekáža vám, že som vás zneužil na takúto úlohu? Ale nie, ja si myslím, že to je také dobrodružné všetko. No, váš priateľ má o tom inú mienku. Ale to trvá sú. Vidím, že už poznáte. Ale ako je to možné, že vy, taká mladá osoba, plná života, aj krásna ako Afrodita, že vy ste sa dali dokopy s takým podivým? Viete čo, no, ja vám ani neviem povedať, ako sa to
to stalo? No požiadal ma o ruku, tak som na to pristúpil. Ľúto mi ho bolo, veď sa na to pozrite. No veď to, ľúto vám bolo. Ale zase, drahá Irenka, zdá sa, že vás veľmi miluje. No to určite. No ale zase na druhej strane, Irenka, ste aj celkom pekná žena, no. Ja sa len nečudujem, že... Vracia. Prosím vás, nebudem vám hovoriť, ak si budem robiť poznámky. Poznámkového zošita. No nedaj Boh, aby som ho niekde strátil. No nedaj Boh, aby ho našiel nejaký nevzdelanec. Čo by si s ním mohol iba vytrecadok? Nuž, pani Irčak, ale máte krásnu domácnosť. Však. A staráte sa o svojho mužička. A ešte ako, pán Raca? No. Zaiste ho veľmi milujete. A čo vy? Ja ešte hlbšie. Môže mi spravte radosť a poboskajte sa. Ale to asi... No ale keď si tu pán Raca praje... No. Večera! To bola naša slúčka. Ona nám večer ohlasuje.
pracujú ako polena. Pani Jurča, no, že si mu sadnete na... Bože, ako sa to volá? Koleno. A krmte ho. To bude pekné. Nie tej slanej. Naša slúžka nerada takéto nežnosti, nespí potom 3 dny. No, chápem. Rozbaluje to krv. Veď aj ja pri vás, ako si mladnem. Koľkože máte rokov, slečna? Čo, veď to sú tie najlepšie roky. A ste celkom pekná. No, tvár máte síce trochu drsnú. Toto ja. To je tým povetrím, ona je až mala tí na 500 rokov zvier. Akože sa volá? Beta. Mara. Mara. Ako? Richard? Nie, ona povedala, že sa volá... Richardea sa volá. Aha. A čo tie ostatné mená? Tu, viete, tu má príjmení moc. Veľa máme. To tu každý našie voláme. Aha, No. Priznávam sa, že som mal v úmysle ostať tu iba chvíľu, odovzdať povyšovací dekret a odísť, no vaše rodinné šťastie ma natoľko upútalo, že som sa rozhodol zostať tu celú noc, ak samozrejme dovolíte. Ale pochopiteľne, že môžete zostať, pán Raca, veď to je pre mňa veľká čest, že tu budete hajať u nás. Ďakujem. No a vy kde spíte, dievča? Tuto na kaučale. Ne? No kľudne sa vyspím aj s vami. No a vy dvaja už mi spravte len poslednú radosť, že si chodte, veď viete, buckať. Už sa ju krve zbavuje. No veď aj ukojím. Teda upokojím. Dobre. No, ja si ešte odskočím. Tak my ideme. Chodte tam, viete, vľavo od kuchyne doprava bez domek, dobre? Vy dvaja! Tam spolu ani nevkročíte. Ale my sa tomu nevyhneme. Sa tomu naozaj musíme ísť, jeden tak odbede do spávy. Ale nie, nikam, nikam, ideme domov. Ideš aj do spávy. Ale ideš aj domov. Veď ma poznáš, že aj nič neurobí. Práve preto, že tam poznám. Dobre. Vlezte si tam. Ale po celý čas musíte spievať. Spievať? Veď ja falošne spievam. A ja? To nevadí. Spievať aj falošne. Po celý čas, ako vám bude. Ale dobre, nemám. Mne to veľmi to dobre skončí. Dobre, chodíme, počkajme spievať. A keď už si prišiel, keď si už tá moja slúžka, som mi tu poriad počúvaj. Mieszko ma
Srdce mám ešte mladé. Keď som zhľadal, ako si tvoja hrknutajú. Čo to hovoríte? Čo to hovoríte? Si taká malá, roztomilá. No, akurát pre mňa. No veď, ale ty ma vôbec nepočúvaš. No veď, ale už ich nechaj a poď si sem ku mne. Ja som tu ostal len kvôli tebe. Vymošie! Boskami, sladkými ako časnový cukor. Bože, to bude noc! Aj Viagru som si opretil. Tak, vedľa! Mi kamarát zvádza snúbenicu a mňa tu ošaháva. Je to! Co na to môže mysleť? Čože? Ty nie si žena? Mám ty zrazať tule! Takže si ma oklamali. Sem s dekrétom. Ale veď ste nám ho dali darom, čo chcete teraz naspäť? No ale to by som sa potom musela porozprávať s vašou manželkou o nejakej služčičke. Pre Boha, len to nie. Nechajte si ho, len nič nepovedzte tej mojej harpii. Ale ja som povedal, že znesiem iba ženatých železničiarov. Tak v tom prípade dovolte, aby som vám predstavil moju snúbenicu Irenku. Ale to je nemysliteľné. Mal si pravdu. Fajku, ženu a britvu nehodno požičiavať. Končí sa príbeh nečakaným koncom. Ten, čo všetko mal, posledné stratil. Zostáva nám len zazvoniť zvoncom. Celkom dobre sa nám tu ten čas skrátil. Na záver dáme radu len malú. Márne je kričať, zbytočne zjapať, aby nepadla kosa na skalu. Fajku či ženu nepožičiavať. Niektorých už poznáte, ale šepkárka Dáška Oravcová, Erik Gercický, Lucia Kanderová, tento kvartet, ktorého teraz predstavím, hral prvýkrát. Je to Lacko Holý Sektorský kvartet.